To, čo sa môže sa takto s týmto stravovať, že vám to tak chutí, ale chuťové bunky páni majú dobré, tak treba vychutnať a treba vypovedať, odpovedať na otázky na tie chuťové bunky, čo máte, chutí vám, no tak. Pravda, že páni, takto pokiaľte sem, tu vás prinesem a takto vás poviem, ako by som bol spajčený ako dúha a ťahám ďalšieho šľuka, kým ma ťahá toto do púc mi letí ako horúca teplá pána svetého duša. Husia koža mi chodí hore dole, po rukáve, po ruke mám zbranie, ktoré sú na to slúže, aby kokotov poslať do piče. Od toho, ponechajte ho na pokoj. Zabil by som, ako by sa inak ono, by sa to na konopie by sa spálilo a takto by sa to hore dolami sa to nachodil by pri nohách, by sa to prinosilo, ako by sa kázeň prinosila, ako táto hudba, keď slova sa vytvárajú ako naša duša. Odne tejto slovo hlava a toto není prvá strana, toto je stránka, čo sa pokúša vydierať do spodiny do hora, z ktorého smrdí jak tvor, ako mor, ako kokot. Nechcel sa umyť na jeden týždeň alebo na jeden vec, ale toto je pod vecou a není pod veci ani jedna krupová kašica. Jak som to urobil, tak sa tu nasadliam a hodím sa na toho konia, hodím sa na toho ohňa. Nedám sa, nepokúšaj Pána Boha a nepokúšaj denný kážeň, kapitálny človek, čo sa musí vybojovať z ničoho tu nič a tuto nemá nik. Tuto pošlu ľudí do piče, jak sa budú snažiť čo najviac, nikto sa nebude vyprávať najlepšie, lebo týchto sa vyhradzujú a vyháňam týchto politikov z ich stránky, lebo nevidia nič okrem toho, že vydá peniaze. Kázeň, toto není len kázeň, toto je tvoja oheň a toto je tvoj končens.